K vrcholom predvolebných kampaní patria veľké mítingy v okresných mestách. Práve taký míting sa v utorok podvečer konal v Leviciach. Premiér Slovenskej republiky Robert Fico na ňom spolu s ministrami zhodnotil stav Slovenska a predstavil svoje vízie do budúcnosti. Súčasťou mítingov bolo aj predstavenie kandidátov na poslancov do Národnej rady. Popri našich klasických menších mítingoch bereme určite vážne, respektíve seriózne tieto veľké mítingy, ktoré možno na prvý pohľad pripadajú anonymné, ale opak je pravdou. Ďalej pozývam zástupcu primátora z Nitry, Martina Nemkyho, máme teda silných predstaviteľov samosprávy. Ďalšieho experta na pôdohospodárstvo. No, v prípade, ak dostaneme samozrejme dôveru od občanov vo voľbách, to znamená, ak sa dostanem do Národnej rady, určite budem robiť pre občanov tak, ako doteraz. Svedčí o tom aj doterajšia práca. Predposta okresného úradu v Nitre, Marek Ileš. My v rámci predvolebnej kampane chodíme intenzívne vlastne po všetkých obciach Nitrianskeho okresu a kladieme dôraz vlastne na tieto obce. Som veľmi rád, že v rámci dnešného veľkého mítingu ma predstavil sám pán predseda strany, pán Robert Fico, pred všetkými v podstate ľuďmi, ktorí sa tohto mítingu zúčastnili tu v Leviciach. Ako poslanec Národnej rady, keby sa mi to teda podarilo, by som chcel presadzovať prvky takej modernej sociálno-demokratickej politiky, ktorá je spravodlivá a je pre ľudí. Po oficiálnej časti nasledovalo vystúpenie skupiny Desmod, ktorá v sprievode kapely Big Band Jula Selčana, Zlatých huslí a Dua La Fame zaspievala výber najväčších hitov Karola Duchoňa. Ďalší veľký míting bude vo štvrtok 25. februára v Nitre.